Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 5 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Rovno musí byť zelená, takže Ačko nám padá. Vedľa zelenej modrá. Takže iba tieto dve, zelená, modrá a tu má byť žltá, takže musí to byť Ečko. Perlín Peloponesky. Ryba. Je to tak, Perlín Peloponesky. 8x5 deleno 2. 32 deleno 4 je 8. Najväčšia planéta je Jupiter, preto sa aj tak volá. 6 hráčov, 5 plus brankár. A Perol z Talianska. Čo nepatrí medzi vzácne plyny? Telúr, helium, radon. Telur. Radon je vzácny plyn. Hadrianov Valor, Veľká Británia. Posledný český futbalista, Medveď. Takže ideme to doplňať. Jedno dáme sem. Sem dám 3, jedna mi bude chýbať. 16 minus 1 je 15. Biológia je živé organizmy. Švédska vlajka, modrá a žltá. Živočích, letavka, kobra, zmija, korálovka, rohatka. 10.